kozmetický typ odo mňa môže byť aj práve kombinácia niektorých prípravkov, ktoré sa nedočítate nikde v nejakom katalógu ani brožúre. Ak máte chuť sa nalíčiť na veľmi takú akože inú pleť a niečo si také iné dať na pleť, tak vám odporúčam našu hydratačnú gelovú masku s regeneračným účinkom. A k tomu olej Naturali. Keď si z toho spravíte takú kašičku a nanesiete si to či už večer alebo ráno na tú pleť, necháte 10-15 minút pôsobiť, tak tá pleť je nádherná, jemná, vyživená, úplne inak vyzerá potom, keď sa na ňu nalíčite. Takže môžete si spraviť takúto pleťovú kúru s týmito dvoma produktami. Čo je výnimočné, práve regeneračná hydratačná maska nám zabezpečí tú hydratáciu, ten komfort na tej pleti. Čím častejšie ju používate, tým viacej vidíte, že tá pleť proste má, čo potrebuje, pretože masky nám idú hlbšie do tých spodných vrstiev pokožky, preto žena, ktorá používa každé 2-3 dní masku, vyzerá tá jej pokožka úplne inak. Pri tejto je výnimočné to, že ju môžete v niektorých obdobiach, kedy je to buď únava, choroba, alebo sa chystáte na nejakú špeciálnu akciu, tak ju používať kľudne každý deň. No a keď k tomu zmiešate olej Naturali, bude to ešte výnimočnejšie. Hneď vám poviem aj prečo, lebo to zloženie tých dvoch produktov je veľmi, veľmi zaujímavé. Hydratačnej maske tam je veľmi dobrý práve vitamín E s veľkým obsahom vitamínu, ktorý pomáha upokojovať tú pokožku. Ak ste aj citlivá alebo extrémne nejaký exém máte na plete, tak vám bude pomáhať tú kožnú bariéru dať do poriadku. Tým je skvelá táto maska. Dokonca aj žena, ktorá nič nepoužíva, môže začať s touto našou hydratačnou maskou. No a čo sa týka oleja Naturali. Olej Naturali má 4 úžasné oleje. Prvý je napríklad olivový, ktorý dokáže upokojiť tú pokožku a je známy aj tým, že sa používa pri deťoch rôznych produktoch alebo aj samostatne. Ďalej sú tam výťažky zo sladkých mandlí, preto aj tak nádherne jemne vonia. Čiže už aj keď ho nanášate, tak máte skvelý pocit. To je ten benefit navyše. Ale sladké mandle naozaj hydratujú a upokojujú tú pokožku, ktorá je napríklad aj suchšia, alebo ju chcete proste dať do takej dobrej kondície. Ďalší olej je aj sezamový olej, ktorý je veľmi vzácny, a taktiež skvalan, ktorý dokáže dlhšie udržovať vodu v pleti. Čiže ak máte extrémne aj suchú pleť, tak toto bude produkt pre vás veľmi vhodný, ktorý sa môže primiešavať nie iba do tejto našej masky, ale aj do nočných krémov, do rôznych sér, ktoré používame aj od nás Mary Kay. Takže je to výnimočné, je to Naturali, to znamená, máme to certifikované ekocertom na prírodnej báze. Využívame ho aj na končeky vlasov, do telových mliek, do krémov na ruky. Pre detičky je výborný, bude samostatne alebo do telového mliečka, napríklad na ktoré máme naše satin body, a primiešate to, urobíte si takú opäť kašičku a natriete to dieťa. Je to prevencia aj voči exémom, podľa mňa, vďaka tým olejom. Takže toto je taký typ, že keď chcete vyzrieť na pleti super, tak si urobte taký zázrak a nanieste to na pleť, necháte to 15 minút pôsobiť a potom môžete zmyť, stále budete mať pocit inak, ako keby ste ten olejček tam trochu mali. Tým bude tá pleť taká iná a aj to líčenie. No a čo sa týka líčenia, mám pre vás taký posledný tip. Ja som vlastne veľmi jemne nalíčená, skôr ako keby som dbala iba na to, aby naozaj tá pleť bola veľmi pekná, pretože vtedy sa žena cíti aj prirodzená, aj veľmi upravená. No a fixačný gel pod make-up, dámy, sa nanáša kľudne každý deň na celú pleť. Dokonca aj keď sa neličíte, ho používajte. Je to veľmi vhodné, pretože vyrovnáva ako keby tú štruktúru pokožky. Vyhladzuje ten tón pleti, vyhladzuje vám pory na pleti a odráža svetlo a dokonca obsahuje SPF 15, takže vás aj chráni voči slniečku. Čiže môžete ho používať každý deň, aj keď sa neličíte. Ak sa líčite, tak sa používa pod make-up. Naozaj asi gulička korenia toho väčšieho nanesiete na celú tváričku. Na to nanesiete make-up. Dlhšie vám vydrží make-up, vyzerá prirodzenejší, je taký vyhľadenejšia tá pleť. Dokonca zabezpečuje aj to, že počas dňa, ak trošku ten mas pôsobí v tej pleti, niekedy sa môže make-up aj zmeniť farba. A vďaka tomu fixátoru vlastne udržujete aj tú rovnakú farbu tej vašej pleti s tým make-upom. Vďaka oxidu krémičitého zabezpečujete, že sa menej lesknete, menej sa mastíte, ale naozaj treba toho malé množstvo. Ak by ste to
dali vo väčších dávkach, tak budete mať potom opačný efekt, že sa budete mastiť. Čo ma ešte napadá, vyhladzuje tú pleť, chráni voči tomu UV žiareniu a dodáva vám taký zdravší vzhľad tej pleti, čiže používame ho každý deň aj pred make-upom alebo aj keď sa neličíte. Takže toto boli moje také kozmetické tipy týchto 3 produktov. Ja verím, že vám zase dali nejaké inšpirácie a že sa do toho krásne naličíte, oblečiete, dáte si nejaký rúž. Ja som zvolila teraz úplne jemný lesk. Ak potrebujete iba zvýrazniť proste pery a byť taká akože nude viacej a úplne sa tak pohodovo cítiť, tak veľmi krásny odtieň je nude blush, náš blesk, ktorý urobí tie pery väčšie, plnšie, viete to kombinovať s rôznymi kontúrkami a nikdy tým nič nepokazíte, máme byť v každej výbave každej ženy, takže krásny deň vám želám.